Já vám přeju krásný večer. Máme dneska 16. listopadu a další díl Mystického potěšení po měsíci se nám rodí. A dneska jsme tu naše svatá trojice. Já vítám dámy Ksένii a Marianku. Vítám vás, dámy. Ahojte, ahoj všichni. No a dnešní díl pojmeme trošku netradičně. Mariana se vrátila z cest a má za sebou velmi pestrou cestu. A my se tady necháme trošku vdechnout do té energie toho, co si vlastně přinesla zpátky sebou. A poprosím tě, ať trošku načneš divákům, kde jsi přesně byla, jestli jsi byla sama a proč si tam vůbec jela a proč tě zaujalo, čím tě zaujalo tohle místo. Áno, veľmi rada to spravím, tak ešte raz vás pozdravujem. A my sme teraz tuto s Kseniou u nás v salóne v Nitre. Netradične, respektíve Ksenia sa tu tak ocitla. A takže ako si hovorila, Reni, bola som na dovolenke, na mojej dlho vysnívanej dovolenke v Južnej Koreji. Opakujem, v Južnej Koreji, lebo to sa ma vždy všetci pýtajú, že a v tej južnej či v severnej, tak v južnej, kde je to také voľnejšie. Do severnej ma to ani tak neláka. A ako mnoho ľudí povie, že tá severná je práve tá veľmi striktná a že len to, že tam vstúpite, už pomaly idete niekam, proste, že vás zatvoria, tak neviem, možno niektorým ľuďom to vyhovuje, takže ja som išla do južnej na 2 týždne a už som sa tam fakt veľmi dlho tešila. Asi 4 roky som o tom snívala, hovorila, sporila peniaze, pozerala rôzne videá, blogy, čítala články. Takže minulý rok som to tak nadhodila jednej mojej kamoške, že sa tam chystám, ale nemala som ešte žiadny záväzný plán, ani dátum, ani nič. A ona sa ma spýtala, že či sa môže ku mne pridať. Ja hovorím, kľudne môžeš, hovorím, ja som tam nastavená, že tam idem aj sama. Takže sa ona ku mne pridala a takže sme v januári tohto roku kúpili letenky a postupne sme si začali tvoriť itinerár, takže išli sme samé v zmysle, že sme si vytvorili práve tú cestu samé, nešli sme cez cestovku ani v žiadnej skupine, pretože ja aj keby som tam išla sama, tak tam fakt idem, že sama na vlastnú päsť, bez nejakej skupiny, pretože som si to tam chcela tým svojim štýlom, tým svojim tempom popozerať to, čo chcem ja, ale zároveň som plánovala, že tam priamo v tej Koreji robia aj vlastne domáci obyvatelia také jednodňové nejaké tematické zájazdy alebo tematické ako prehliadky mesta práve, že očami tých lokálnych, tých miestnych. Takže to som tak plánovala nejakú kvázi skupinku, ale ísť akože v 20 alebo 30 ľuďoch niekam, to sa mi už nežiadalo. Takže som veľmi rada, že vlastne na začiatku októbra sme tam leteli a sa mi to konečne splnilo. A bolo to pre mňa také... Som chcela vlastne zistiť to, že teraz 4 roky vlastne si o tom čítam, študujem, pozerám videá, učím sa aj jazyk, že či to moje nadšenie, tak ako som mala vlastne dovtedy, alebo za tie 4 roky, že či to stále pretrvá, alebo to pominie, že budem rozčarovaná, že to vôbec také není, alebo že aké to vôbec bude. A ja viem, že teraz som tam bola v podstate len ako turista na 2 týždne, ale som z toho veľmi nadšená, vlastne z celej tej krajiny, aj z tej atmosféry, nazvime to. A ja som hovorila, že ja budem nadšená alebo šťastná už len to, že tam prídem a budem dýchať ten vzduch. Takže sa to aj tak stalo, že proste už len to, že ešte sme dokonca aj leteli spoločnosťou Korean Air, takže už to bolo hneď také prvé, že už sme v korejskom lietadle, máme tam korejských stevardov a stevardky, máme korejské jedlo,
takže už to bolo také totálne taká príprava na to. Takže za mňa celkovo fakt som za tie 2 týždne si len tak kvázi utvrdila, že to je moja srdcová krajina, moja srdcová destinácia a chcem tam ísť ešte znova, aj na dlhšie. A viem, že zase, aj keby tam idem treba na mesiac alebo na 3, na nejaký proste pobyt, tak to ešte stále je ako iné, ako keby som tam žila rok, 2, 5. Je mi to absolútne zrejme, ale je to zase nejaký ďalší krok, ako zistiť, že či by som tam náhodou vyšla bývať, pracovať alebo čokoľvek. Takže zatiaľ to moje nadšenie pretrváva a v podstate keď som sa vrátila, tak už hneď ten prvý deň, ak som došla naspäť domov, tak som bola taká, že dokeľu, že čo mám teraz robiť. Ja som bola úplne, že mimo, že ako viem, že sa hovorí, že keď prídeme z dovolenky, že treba ešte týždeň, 2 ďalšie dovolenky na nejaké akože prepnutie sa, na také som bola v podstate zvyknutá, že hej, tam bol ten oddych a teraz ma čaká zase práca. Ale toto bolo úplne, keby som bola mimo úplne v inej dimenzii a teraz, že ako ja mám teraz robiť, že proste čo tu robím, čo tu ja mám teraz robiť, ja tu nemám zmysel. Hovorím, že ako ja sa potrebujem vrátiť, ja tu nemôžem byť. Takže dosť takéto pocity som mala taký týždeň aj niečo, prvé 2 týždne, potom týždeň a pol určite. Takže teraz to už tak akože už som sa fakt akože aklimatizovala, že môžem v podstate normálne fungovať, ale už samozrejme vymýšľam, ako sa tam dostať naspäť. Takže bude to záležať od toho, ako rýchlo nasporím peniaze. To je hezký, to je hezký. Já tě úplně obdivuju s tím, že jsi vlastně se naučila i ten jejich jazyk a šla jsi tam už i připravená právě takhle. To je úplně wow. No a mě by zajímalo. Že to by som povedala, že ako som sa vôbec aj k tomuto všetkému dostala, lebo vlastne tú nejakú možno prvú iskru nevedomí zažala túto kolegyňa. S tým, že to si fakt pamätám, že to bol november 2021, ešte proste bola tu tá korona, tak došla, že našla nejakú proste skupinu chlapčenskú, že hudbu a že sa jej páči. A ja od Ksenie som zvyknutá, že počúva rôzne štýly hudby, rôznokrajinné, aj práve tie východoázijské, aj vlastne indické, aj čínske, japonské, všetko. Obidve máme radi aj vlastne bojové umenia, vlastne aj ázijské typy filmov, takže dosť často sme to pozerali. A keď proste v tom novembri 2021 došla, že objavila korejskú skupinu, tak som si len pomyslela, že bože, Keru Máriu zase na nejakých Korejcov došla. Ono, že YouTube mi ukázala. Takže mi pustila nejakú pesničku, bola zrovna po anglicky a ja som bola taká, že ale že to už som počula, to mi je nejaké známe, ale to je divné, že to poznám, lebo ja cieľene rádio nepočúvam, nemám ani televíziu. Mne to YouTube neukázal, takže hovorím, že to je divné. Možno asi v taxiku, alebo niekde som to počula. Takisto to bolo aj s druhou pesničkou, hovorím, to je nejaké toto zvláštne. Takže potom nejaké 3 mesiace sme spolu počúvali ich pesničky, tak zo pár takých skôr popovejších, nazvime to tanečnejších, ale nič som si o nich nepozerala, že si ma to nezaujímalo. V podstate také len, že super hudba, počúvam to a je mi to jedno, kto to je. A po tých 3 mesiacoch, že presne, že OK, že kto to vôbec je, že kto sú zač, takže som si teda našla, že je to skupina BTS, je ich 7 mladých mužov a takže som si nejaké informácie po nich pozisťovala o nich, vypočula som si nejaké rozhovory a vtedy ma to zaujalo z tých rozhovorov, že sú super zaujímaví, ich osobnosti, ako rozmýšľajú, aké majú pohľady, že si sami píšu hudbu, skladajú pesničky, vlastne všetko. Takže som potom ešte viacej zabrúzdala do tých vôd, že tých rozhovorov a tak. O tom, že dobre, kde je tá Korea, tá Južná Korea, aká je ich kultúra. Takže som zasa sa k tomu dostala, že
niečo o tej korejskej kultúre. A tam ma to fakt začalo ešte oveľa viacej zaujímať a fascinovať, lebo som zistila, že v tej korejskej kultúre sa spája toľko vecí, ktoré mám ja rada, s tým, že napríklad, že architektúra, ako to vyzerá, to som vždy obdivovala. Skôr dovtedy by som povedala, že napríklad sa mi páčila architektúra ako tá japonská, alebo trošku čínska, a tá korejská je veľmi podobná jednému aj druhému. Takisto aj proste teda tá hudba, filmy, bojové umenie, aj to jedlo. A keďže som zistila, že sú tam všetko, čo mám rada, tak hovorím, ja normálne som bola s tým fascinovaná, že ja sa chcem naučiť jazyk. Takže prebehlo asi 3/4 roka som sa sama učila jazyk, že som sa teda naučila tú ich abecedu, ktorá je v podstate ako jednoduchá, to sa vie rýchlo každý naučiť za pár hodín. A takže ten prvé 3/4 roka som si to takto sama učila, aj tú nejakú základnú gramatiku, a potom som si našla učiteľku, Korejku, originál je Korejka, takže mávame online hodiny raz do týždňa a už je to takto 3. rokom. Takže a medzi tým teda, hej, som chcela ísť teda sa pozrieť do tej Koreje, čo sa teda tento rok splnilo, takže takto to bolo. Takže ďakujem ti, Kseni. Ráda inspiruji. Takže vieš, čo si taky si spustila. objevila korejskou kosmetiku, víš, séra, esence, toniky. Áno. Takže akože teraz v tejto dobe už sa dá veľa kúpiť veci aj online, alebo už aj naživo, napríklad aj v našom meste, alebo celkovo na Slovensku. Takže ale teraz samozrejme z Kórey, ako je to tam cenovo oveľa lacnejšie a dostupnejšie, takže som priniesla plný kufor kadičoho, takže samozrejme pre seba, a to bolo také, že polka kufra pre mňa a polka kufra vlastne ako na rozdávanie, takže aj Ksenia a ďalší moji kamaráti a kamarátky dostali rôzne také nejaké obdarunky, či už kozmetického typu alebo nejakých keksikov. Takže to mi tiež urobilo rado, že môžem nejaký kúsok vlastne z tej Koreje doniesť pre druhých ľudí. Aj keď všetci, čo si robila starosti, nemusíš, no tak ja viem, že nemusím, ale ja som chcela, lebo práve to, že neviem, kedy sa tam znova, ako rýchlo sa tam vrátim, a vlastne všetci takto v mojom blízkom okolí to zdieľali so mnou, to nadšenie a to, že tam chcem ísť, tak práve preto som im tiež chcela niečo priniesť, že aha, bola som. Takže tak, no. Mě by zajímala ta korejština, protože tě sleduju s ní vlastně od začátku. Ještě zpropagujeme Duolingo, viď? Ako spropagujeme, no? Že jsi začala s Duolingem, s tou korejštinou, je to tak. A když jsem tě slyšela, jak tak hovoříš, že vlastně ty hlásky jsou dost jiné, někdy mi to přijde jako takové kuňkání. A když hovoříš, tak se mi těžce rozpoznává vlastně, jaká je to hláska, kterou vyslovuješ. Takže já vnímám, že je to poměrně náročný pro Evropana asi se naučit najednou jiné hlásky, než na které jsme zvyklí, a vyslovovat je a potom je i zachytit. Takže jak jsi s tímhle poradila a jak se ti dařilo, jestli se ti i dařilo hovořit v Koreji korejsky? Tak áno, na začiatku som najskôr išla cez štýl, že YouTube alebo Google, a potom som teda objavila aj to Duolingo, čo na začiatku bolo ako veľmi super, hlavne to, že zopakovať si alebo naučiť sa oveľa lepšie tie práve písmenka, lebo je to aj teda na štýl, že sa tam hovorí, takže to bolo super. A ono, čo ma v podstate fascinovalo na tom jazyku, je, že ono to má v podstate ako malinko tých písmenok. Ako reálne dokopy je ich, ja neviem, do 40 kusov. A s tým, že áno, je to iné ako slovenčina alebo čeština, a že sa trošku možno inak vyslovujú, ale v podstate tie slová sa skladajú tak, ako v podstate, že prikladáš písmenko k písmenku. To, že majú trošku iný slovosled, samozrejme,
v porovnaní s tou slovenčinou alebo angličtinou, ale ako jasne, na všetko sa dá zvyknúť, že má tu hlavu a petu, takže nie je to také, že jeden znak je celá veta, takže to vôbec nie. A čo ma práve fascinovalo na tom jazyku, na tých písmenkách jednotlivých, bolo to, že ten jazyk je relatívne mladý, proste od nejakého 15. 16. storočia, kedy ho vtedajší cisár vytvoril, práve to, že vtedy sa používala tá čínština, čo bol veľmi komplikovaný jazyk a stále je aj. A pre tých vlastne tie nižšie kasty alebo nižšie postavených ľudí, takže on chcel to sprístupniť tie vedomosti každému. Takže on to vytvoril. A každé písmenko v podstate reprezentuje polohu jazyka alebo úst, ako keď ich vyslovujeme, že ako ten jazyk kladieme, keď vyslovujeme písmenko K, alebo keď M, alebo O. Takže on to vlastne ten znak, ako sa to zapisuje, tomu prispôsobil. Takže to ma absolútne fascinovalo. A takže ono sa to dosť dá tak akože vydedukovať. A zároveň aj sa tam spájajú také prvky aj z toho vlastne konfucionizmu a buddhizmu, že možno to má aj čínština a japončina, neviem, ale teda, že každá vodorovná línia reprezentuje, značí Zem, planetu Zem, proste niečo, čo je dole. Každá bodka značí zase slnko, nebesá. A každá proste vertikálna čiara značí človeka, ktorý tieto dva svety spája. Takže to ma tak ako úplne fascinovalo, že ešte teraz mám aj zimomriavky, jak som to povedala, lebo pri mňa to bol fakt taký duchovný presah toho, že ešte toto tam má premyslené. A podľa mňa aj teda tá korejčina, alebo vlastne každý cudzí jazyk, alebo iný jazyk než môj rodný, má v podstate mňa a iných ľudí núti inak premýšľať, lebo práve to, že iná výslovnosť, iná gramatika a tým vlastne aj v podstate iný pohľad na svet, na život. Vlastne každý jazyk to tak má, že to tam reprezentuje, ten jazyk reprezentuje tú kultúru, takže vlastne vidieť to, že ako to tam skladajú tie slova, ako to vyslovujú, tak bolo tiež pre mňa fascinujúce to tam vidieť. Takže veľmi hlavne ten prvý rok mi pomáhalo aj to Duolingo, lebo som tam musela rozprávať, ale nebola som si veľakrát istá, či to práve vyslovujem dobre, lebo boli tam veľakrát také ako jemné odlišnosti v tých písmenkách, ktoré my až tak nemáme veľmi zreteľne odlišené, napríklad v slovenčine. Alebo to ja tak neviem rozlíšiť, neviem. Takže vtedy mi pomohla aj tá ako učiteľka, kedy ešte viacej s ňou môžeme toto trénovať. A ešte tento rok som nejako to Duolingo udržiavala, lebo ma to kvázi nútilo každý deň si niečo urobiť, ale nechcem tým dehonestovať veľmi Duolingo, ale nie je to ideálna aplikácia, pretože tie vety, ktoré sú tam, sú absolútne, neviem, že absolútne, ale v druhej väčšine veľmi nepoužiteľné. Viem, že je to na opakovanie slovnej zásoby, ale veta, že 2 žaby žerú 1 muchu, neviem, kde použijem. Ale budíš. A či sa mi darilo aj rozprávať v Koreji, tak áno, darilo. Takže som si to veľmi užívala, že som mohla rozprávať. A korejskí ľudia sú veľmi zlatí v tom, že stačí, že im poviete dobrý deň po korejsky a oni sú, že ako viete dobre po korejsky, no kde ste sa to naučila, ale dobre vám to ide. Takže v tomto boli fakt veľmi zlatí, takže rozprávala som, aj keď s chybami, ale užívala som si to a veľmi ma bavilo, že som dvakrát na ulici som sa zarozprávala s dvoma ľuďmi a jeden bol taký medzi 40 a 50 rokmi muž. Sme boli proste na prechádzke v lese a on sa tak zarozprával, že skade sme, hej, že skade pochádzame a čo tu robíme a že on teda, že zo Slovenska, a ja Slovensko poznám, a že skade poznáte Slovensko, no však kvôli futbalu, takže super. A potom druhý pán, ktorý bol tak 70 plus,
tak tam bolo super a veľmi ma to bavilo, že aj keď mal relatívne dosť silný prízvuk, tak rozprával pomaly. Takže som mohla oveľa vlastne pochytiť slova alebo vety, ktoré rozpráva a mohla som aj premýšľať vlastne nad tým, čo rozpráva. Takže ten zase tiež pozná Slovensko a že Československo, to sa oni učili v škole a že na Slovensku a v Čechách máme super jedlo, krásnu prírodu, milých ľudí. Tak som bola tiež z toho nadšená, že takto akože pozná Slovensko alebo Československo. Takže to boli také dlhšie rozhovory, ktoré som s nimi viedla, že s tým prvým pánom možno asi 10 minút určite, s tým druhým no vyše 20 minút určite. Takže tam som dostala aj rady, do aké reštaurácie sa mám ísť nájsť, aké jedlo si mám určite dať a kam ešte sa ísť pozrieť. Takže to ma fakt bavilo. A všade v obchodoch som sa takisto snažila si všetko možné vypýtať aj v reštauráciách po korejsky. A keď samozrejme oni keď vedia po anglicky, niektorí lepšie ako druhí, ale snažia sa, ako to ide. A čiže oni, keď som ich síce pozdravila napríklad po korejsky, tak oni na mňa buď po korejsky a pokračovali sme v tej koreňčine, alebo teda sa snažili v tej angličtine, ale ja som sa nedala, takže som pokračovala v korejčine a potom to tak oni to tak kvázi, že nechali, už pokračovali v tej korejčine. A niekedy, keď bola možno nejaká zložitejšia situácia, nazvime to, alebo som si nevedela spomenúť na nejaké slovíčko, tak som tú angličtinu použila, alebo ruky, nohy, klasika, takže sme sa vždy dorozumeli a oni proste boli fakt zlatí, snažili sa vyjsť mi z ústrety a ja som v podstate či v korejčine, lebo v podstate v každej krajine, do ktorej som išla, nejakú dobu som pracovala alebo pobývala, tak vždy som stretla ako úžasných nápomocných ľudí, takže to isté by som mohla povedať aj o ľuďoch v Salzburgu, kde som proste 2,5 roka pracovala a v podstate žila, alebo keď som bola aj v Drážďanoch, hej, kdekoľvek, tak vždy som stretla úžasných ľudí. Takže tvrdiť, že Rakúšania to sú takí práve namyslení a nepomôžu a tak, ja hovorím, kde? Ja som v živote takých hneď stretla. A s niektorými takýmito názormi som počula aj práve akože o korejských ľuďoch, Korejčanoch, hovorím, že v živote, hovorím, ja som takých ľudí tam nestretla. Takže myslím, že to je aj dosť v mojom nastavení, lebo o nastavení každého z nás, že za akým neviem, ako energiou tam ideme, alebo s predsudkami a tak ďalej. Takže ja som tam išla s tým, že si to tam užijem, čo sa aj stalo a tam znova, no. Můžu mít na tebe přání? Ano. Můžu tě slyšet mluvit korejsky, třeba no, môžeš. Nám představila a pozdravila nás. Dobre. Takže 안녕하세요. 제 이름은 마리아나입니다. Takže to je... No, a mluvíš potišeji. Potišeji. A máš i jinou řeč těla. To áno, to sa tam deje. Pretože u nich je teda dosť zvyk sa proste kláňať. Ja som si tiež na to zvykla, takže keď sa akože predstavujem, alebo sa človek predstavuje, tak je to fakt akože taký úkon, akože dobrý deň. A ja som povedala teda dobrý deň, moje meno je Mariana. Takže áno. A chceš se nás zeptat, jak se máme? Po korejsky? Čaučinesejo? A že se máme dobře? 저는 잘 지냈어요. To je hezký. Tak děkujeme za lekci korejštiny. Takže ako mne tá korečina znie tak mäko, ja by som to prirovnala vlastne stredoslovenskému nárečiu, ktoré je tiež také ako mäkké. A niektorí ľudia to samozrejme nepočujú, alebo tiež proste aj tie slovenské prízvuky sú iné a niekto povie, že to je jedno jak druhé, ale no ja to tam tak počujem. A samozrejme v Koreji sú rôzne nárečia, dialekty, že niektoré sú fakt také tvrdšie, nazvime to, ale tá štandardná korejčina môjmu uchu znie mäko a to sa mi tiež tak ako na tom páči, že to také...
A já mám ještě, můžu mít já, Renatko? Já, co si trošku možná vybavuju z historie, tak vím, že po druhé světové válce na tom Korea jižní, respektive to ještě byla Korea. Myslím, že ještě ten poloostrov nebyl rozdělený na severní a jižní. Potom se stalo, že Severní Korea zůstala pod vlivem vlastně socialismu či komunismu a Jižní Korea je republikou demokratickou a vlastně na sílu ta země byla rozdělená. A je to poloostrov, je tam hodně větrno, je to taková hornatá a kopcovitá krajina, pravděpodobně neúrodná. No. A já, co se jí vybavuju z dětství a ze zeměpisů, tak spíš takové informace, že možná chudší země. Ve smyslu právě toho, že tam není průmysl, že v té zemi se toho nedá moc pěstovat a že jsou tam náročné podmínky životní. A na druhou stranu v současnosti tady máme korejskou automobilku Kia, technologie máme Samsungy, Huawei, nevím, jestli je čínský nebo korejský, a máme nějaký trojrozměrný obrazy a já nevím, co všechno, vysoký domy, technologie, bezpečnost, kamery. Viděla jsi tam něco takového a případně setkání těchto protikladů? Jak já si to pamatuju, to, co ti říkám, je to založený na realitě? Je. Ako krajina, oni práve ešte do tých nejakých 50. rokov, tak bola veľmi chudobná krajina, teda tá južná, keď sa bavíme o tej južnej. A oni práve, že ako mali dosť aj toho prírodného bohatstva a oni tam dosť pestovali, všade, kde sa dalo, proste nielen rýžu, ale proste rôzne iné druhy ovocia, a takže boli dosť sebestační. Ale áno, ale je to zároveň aj kopcovitá krajina, ale oni boli proste vždy takí šikovní, že všade proste, kde sa dalo niečo pestovať, tak proste pestovali. A ešte vlastne do tých 50. rokov minulého storočia, tak ako boli v podstate niekoľkokrát zdrancovaní, či Japonskom alebo Mongolmi v podstate nájazdmi, tak vlastne nemali tam to prírodné bohatstvo, a aj veľa vlastne z tých kultúrnych pamiatok bolo zničených, vlastne tá ich kultúra ako taká. Takže od tých 50. rokov vtedajšia vláda nejako to tam zmobilizovala proste nariadeniami alebo tým plánom, že OK, nemáme to prírodné bohatstvo, čo sme boli na to zvyknutí, tak proste sa dali na cestu vlastne tých vedomostí a technológií. Takže potom nastal postupne aj ten boom, že práve aj tá automobilka, aj vlastne technológie, či Samsung, automobilka ako Kia, alebo Hyundai, alebo teda my to čítame Hyundai, a že nie len v tej Kórei, ale teda, že to je do sveta. A čo je na jednej strane veľmi obdivuhodné, že za proste pár rokov sa z tej chudobnej krajiny stala vlastne technologická veľmoc, že sa tam veľmi dbá na to vzdelanie, vlastne to školské vzdelanie. A čo bolo ale, čo je zase, všetko má svoje ale, pretože tých niekoľko proste, dajme tomu tých prvých 20-30 rokov, kedy im to pomohlo sa takto naštartovať a stať sa tou svetovou veľmocou, a teraz už aj čo sa týka kozmetiky, teraz v súčasnosti aj vlastne je Kórea populárna aj vďaka hudbe alebo seriálom, filmov, tak teraz to prináša ten druhý extrém, že jak ten trend pokračuje, že rýchlo sa naučiť, rýchlo sa zovzdelať, aby sme proste mohli napredovať, tak teraz je tam veľký tlak práve na to vzdelanie, až na tú prílišnú dokonalosť, byť prvý, a je tam veľká súťaživosť. To znamená, že už od malinkatého malička sú vlastne deti tlačené do vzdelávania sa minimálne proste v 3 školách. Hej, že hlavná škola, potom sú tam ešte po škole sú tam rôzne krúžky.
A to nie len tak, že jak sme možno niektorí zvyknutí, že idú na 1-2 krúžky za týždeň, či šport, alebo nejaké iné hudobné, alebo iné vedomostné, tak tam je to, že každý deň proste od rána až pomaly do 9. večer, do polnoci sa proste učia a zase ráno znova. A to pomaly niektorí zase je to taký extrém, že hlavne si to môžu dovoliť samozrejme ľudia z bohatších rodín, všetky tieto mimoškolské aktivity, ktoré by im mali zabezpečiť lepšiu alternatívu aj potom pri výbere strednej a vysokej školy a samozrejme lepšiu perspektívu aj do budúceho života, ako čo sa týka roboty. A práve tento vysoký tlak už od malička na tie deti zase vytvára veľké rozdiele vlastne medzi tými sociálnymi vrstvami, ktoré sa to ťahne až do potom dospelosti, takže je tam veľký extrém aj medzi tou chudobou a tým bohatstvom. A potom to prináša, že už deti v malom veku majú proste depresie a že je tam aj veľký počet vlastne samovrážd z tohoto tlaku, že to proste nezvládnu. Takže je to zase druhý extrém, ktorý už pre nich je vlastne nejaké to mentálne zdravie, čo my tu viacej, nielen to, že my tu to propagujeme, ale už je celá vlastne tá Európa s tým žije a well-being a oddychovať a tak ďalej, tak v tej Kórei to ešte až také není, pretože práve sú nastavení na ten výkon a nemôžem oddychovať, lebo niekto bude lepší. Ale už sa to tiež mení, že vidia, že takto sa to nedá udržať, takže už aj to povedomie o nejakom psychickom zdraví a oddychovaní sa to tam viacej komunikuje, nazvime to, ale není to ešte také úplne taká tá bežná vec, ale chvála Bohu, záleží to samozrejme od rodiny k rodine, od človeka k človeku, aj od firmy k firmám, že zavádzajú lepšie sociálne vlastne benefity alebo to prostredie. Ale teda, aby som nehovorila o takomto nejakom deprimujúcom, tak vlastne, čo sa mi tam páčilo celkovo v tej krajine, bol fakt ten pocit, že na jednej síce strane všetko oni chcú robiť efektívne, rýchlo, nestrácame čas a proste rýchlo, ideme ďalej, berem kávu a idem ďalej. Tak na druhej strane si ale ten čas vedia vychutnávať práve aj treba, že pijú tú kávu alebo že si vychutnajú to jedlo. Oni sa veľmi radi práve stretávajú v kaviarniach pri jedle, to je pre nich proste sociálna norma. Alebo zároveň, že jak sú tam zvyknutí, že každý sa tam fotí, či seba, okolie, alebo každý obchod, kaviareň, obchod, ja neviem, s kozmetikou, s nábytkom, s okuliarmi, je vždy tak esteticky spravený, že ono to v podstate pozýva tých ľudí, že príďte sa aspoň pozrieť a odfotiť sa, pretože tým pádom oni majú reklamu zadarmo, lebo to tam krásne vyzerá, tak každý tam príde znova. A s tým, že je to tam, že sú zvyknutí to, že sa tam v kuse natáčajú filmy, hej, v seriáli, alebo že sa takto ľudia fotia, že sú tam aj vlogeri, tak keď jedna vec je, že sa stojí napríklad na nejakú atrakciu, kde ľudia chcú tú fotku, tak si proste počkajú v tom rade veľmi trpezlivo, že kým sa dostane na nich rada, ale v podstate aj kdekoľvek na ulici, keď sa zrazu niekto zastaví a rozhodne sa, že si spraví fotku, či sebe alebo niekomu druhému, a tí ostatní ľudia si to všimnú, tak proste ako nefrflú, ale nech obídu, alebo počkajú. A to bolo pre mňa fascinujúce, že proste nerobili z toho nejakú vedu, že áno, chce si odfotiť fotku, tak nech sa páči. Alebo ešte prišli aj pomohli, hej, že odfotím vás. A takže to bolo to pre mňa taká, že na jednej strane síce akože rýchlo, ale zároveň taká nejaká pohodička. A aj taký pocit toho bezpečia v podstate, lebo na každom kroku tam majú práve bezpečnostné kamery. A aj ľudia sa tak vlastne k sebe správali, že proste toto je tvoja vec, tak ja sa jej nedotknem, nemám prečo, lebo nie je to moja vec. Takže veľakrát sa stalo, že priamo v kaviarniach, že ľudia mali na stole svoje laptopy, peňaženku, telefón, potrebovali ísť na vecko alebo objednať si pri pultíku, tak to mi proste nechali na stole a odišli. A nič sa tomu nestalo.
alebo že na ulici, keď napríklad niekomu niečo vypadne a niekto si to nevšimne, alebo tak jasne niekomu niečo vypadne a všimne si to druhý človek, tak to hneď riešili, že pardon, niečo vám vypadlo. Ale keď sa náhodou stalo, že niečo vypadlo a nevšimol si to nikto, tak to nechali ležať na zemi. A mohla to byť aj kreditka. To som videla niekoľkokrát, proste, že vypadnutá niekde kreditka, tak to tam nechali. Není to moje, tak ako ruky mi to nepodáva. Maximálne, ak to nejako zavadzalo niečomu, tak to trošku odstrčili na kraj alebo dali niekde do tej oblasti, ale proste nechávali to tam. Takže to bolo pre mňa úplne taký fakt super, že nemusím sa báť o svoje veci, ešte ani to, že to mám na sebe, hej, že mi to niekto urve alebo tak to bolo veľký super taký pocit, že taký úľavný v podstate. Netvrdím, že tam není kriminalita, to by som zase klamala. Ale v drvej väčšine je tam fakt taká pohoda, že proste môžem si ísť kedykoľvek, kdekoľvek a nič sa mi nestane. Takže to není jako v korejských filmech. Asi je to i o tom, co já si vybírám za filmy a já mám ráda takové thrillery. A tam jsou pořád sekáčky, dlouhý nože. Ešte do takých všichni tam tak pobíhají. To si tam nepotkala. Vieš čo, do takých oblastí sme nešli, takže možno to tam je, aj tie sekáčky, ale v takých oblastiach sme neboli. A zároveň tiež, áno, my sme sa pohybovali hlavne v tých hlavných nejakých ako uliciach, alebo v takých tých viac frekventovaných, by som povedala. A nevidela som tam v podstate nejakých akože bezdomovcov, alebo že by to tam bolo špinavé. Ale zase neboli sme úplne na okraji mesta alebo v nejakých úplne mini uličkách kde. Takže viem, že to tam je, že proste tá krajina je aj chudobná, lebo tam majú ten veľký priepasť, ale my sme to nevideli a bolo tam fakt akože čisto, že sa tomu to starali. A teda možno aj sekáčky by tam boli niekde, no. Měla si štěstí, že si je prostě nenašla. Tak. Mě by zajímalo, co naše téma, tělo a Korea. Všimala jsi i toho, jak ty Korejky si o sebe starají v rámci té péče o tělo. Tu psychickou stránku se tady trošku nakousla. Co třeba taková tantra? Takže čo sa týka toho, že starostlivosti o seba, o svoje telo, tak je to tam veľmi rozšírené práve rôzne kozmetické salóny, aj kozmetické procedúry, aj vlastne procedúry chirurgického charakteru, pretože práve za tie roky to priniesol ten tlak, hlavne posledných 20 rokov by som povedala, práve ten tlak o tú dokonalosť. Takže je tam práve ten tlak, aby tá žena, aj muži, v podstate nielen ženy, ale aj muži boli proste chudí, vypracovaní, aby mali krásnu, hladkú pleť a nejakým spôsobom proste upravení. Zároveň, čo sme stretávali aj ľudí kvázi fakt tých bežných, tak všetci do nejakej miery boli vlastne ako upravení. Nevravím, že museli byť nastajlovaní podľa najnovších módnych trendov, ale nejakým spôsobom boli proste upravení. Niektorí mali krajšiu pleť, niektorí nie. Dokonca pre nich je aj normálne, že muži nosia nejaký make-up. A niektorí to proste neriešili. Niektorí väčšinou to boli už potom tá generácia, že tých, 50 plus, tam bolo také, nie všetci samozrejme, ale bolo tam také určité proste vekové rozhranie, kedy to bolo také, že na všetko kašlem, oblečiem si proste čokoľvek, kliky, háky hore, dole, nech je to aké vzorované, nevzorované, neonové a takisto proste na hlavu si dám, čo chcem. Takže to bolo také fakt, že ako, je mi to jedno, idem proste, čo nájdem doma. Takže to bolo tiež pre mňa fascinujúce. Ale inak to tam bolo veľmi také uniformné, by som povedala, lebo nielen tí Korejci, ale tá východoazijská kultúra
je taká, že skupinová, držať sa v skupine, niečo pohromade. Takže práve to, že nevytrčať, aby nebolo tam nejaké ohrozenie. Takže zase v drvivej väčšine, nie všetci, bolo, že to oblečenie bolo v takých skôr neutrálnych farbách, takých nejakých pastelových, ako biela, krémová, aj čierna, sivá. Keď bola aj modrá, zelená, tak skôr také tlmené. Občas bol nejaký výkrik niečoho neónového, a to bolo veľmi ojedinelé, to väčšinou skôr tí zahraniční, ako my sme mali niečo také kriklavé, alebo potom práve paňulky v takých tých 60 keď mali 60 rokov, tak presne neónové šiltovky, neónové nohavice, nejakú šušťakovú bundu a idem. Takže toto mi prišlo také dosť fascinujúce, že ten nejaký predel. A práve to, že potom to aj spôsobí zase ten tlak na tú dokonalosť. Že proste je tu len nejaký typ oblečenia a musím sa do toho zmestiť. Je tu proste niečo, nejaké tie trendy a tí ľudia, čo som aj videla rôzne rozhovory, tak vedia tomu veľmi podľahnúť. Niektorí sa držia, že na to kašľú. A čo sa týka tantry ako takej, tak oni, jak práve je tam tá starostlivosť o to svoje telo, tak oni veľmi radi chodia na masáže, do spa, na rôzne procedúry, užívajú si to tam, ale verejne vyjadrovať v podstate už len nejakú náklonnosť niekomu druhému je pre nich veľmi ako veľké tabu. Síce oni sú na jednej strane veľmi kontaktní, to znamená, že sa radi akože objímajú, zoberú sa takto za ruku, ale to je asi tak vrchol toho všetkého. Že niekomu dajú vlastne pusu už len na lico, to je, že Pane Bože, to si nechaj domov, hej. A takže aj tie páry, ktoré som aj videla na ulici, tak ako nebolo to tam také akože boskávanie sa vyslovene, jak sme bol som zvyknutí z našich končín, alebo také fakt, že veľké objímanie sa, alebo ja neviem, tak u nich ten pár, keď chce vyjadriť to, že sme spolu ako pár a myslíme to so sebou skutočne vážne, tak si dajú rovnaké alebo veľmi podobné oblečenie. Že sú nejakým spôsobom zladení, alebo si dajú čelenky na hlavu s nejakými tykadielkami alebo proste s ušami. Proste, že niečo, čo ich takto spája. A tú intimitu si fakt nechajú akože na doma. A vyslovene tantra masáže alebo niečo, čo sa týka trošku už toho vlastne zrušenia, tak ja som tam vôbec nevidela, že by tam boli takéto služby ponúkané, pretože čo viem, tak u nich tie erotické služby akéhokoľvek typu, ani prostitúcia je vlastne zakázaná a trestná. Ak sa to vykonáva nejakým spôsobom súkromí, možno, ale nič oficiálne. Ešte donedávna dokonca aj tetovacie salóny boli veľmi striktné a veľmi kontroverzné, že tetovací salón môže mať otvorený iba ten človek, ktorý má zdravotné vzdelanie, čo už sa teraz trošku zmenilo. Takže vyslovene, že by som išla do Južnej Kórey robiť tantra masáže, myslím, že nehrozí. Určite nie takou oficiálnou formou, ako sa to dá u nás. Takže, ale hovorím, masáže ako také, to si oni užívajú a majú radi. A ty si tam nějak, jenom ještě můžu, nějakou korejskou masérku si vyzkoušela osobně? Nebo maséra? Boli sme na jednej masáži. Ja som teda mala ženu, oni to tam tak majú, že keď žena príde ako klientka, tak dajú aj ženu masérku. Aspoň v tom spa, kde sme boli, tak to tam mali veľmi pekne spravené, v takom nejakom tradičnom štýle, také tlmené svetlá, hudba príjemná. Vypisovali sme dotazník a oni na základe toho aj robili, že práve to, že kde ja pociťujem, že mám niečo stuhnuté, akým tlakom chcem, aby ma masírovala, či mám nejaké samozrejme zdravotné problémy a tak ďalej. A tomuto prispôsobovala. A ja som si to užila, ako si som tam zaspala, lebo som bola proste unavená po celom dni, ale som si to užila v takej tej príjemnej atmosfére. Na záver tiež nám dali čajík, trochu čajíku a ich tradičný koláčik, taký malinkú sušenku. A potom nám na záver ešte odporučili, že akú esenciu u nich si môžeme kúpiť, alebo aký krém na
ešte na tie naše buď boliestky, alebo nejaký práve to kozmetické vylepšenie si môžeme vlastne u nich kúpiť, pretože väčšinou aj tá masáž akože tela, my sme mali akože celotelovú masáž, tak väčšinou tá masáž tela je spojená aj s masážou tváre a nejakým spôsobom aj kozmetického ošetrenia, nejakého jednoduchého. Takže preto aj tie krémy nám potom odporúčali, že na tvár, že takú pleť. Takže áno, mala som tam aj masáž. Prepáčte. A já vím, že jsi říkala, že jsi tam nechala dělat nějaké zdravotní odběry a vyšetření a že jsi byla velmi překvapená, jak rychle to šlo. Mm-hmm. Že snad během 10 minut ti udělali 10 nebo kolik odběrů. To už byla. Během 20 minut 10 nebo něco takového. A už budeme brzo končit, Renátko, viď? Ešte 10 minút, dobre. Takže áno, jedna vec, ktorú som si tam potom dopriala, nebol to zámer, že chcem tam ísť na zdravotné vyšetrenie, aha, kam pôjdem do Koreje. Tak to nebolo. Bolo to skôr opačne, keď sme si postupne už tvorili ten itinerár, tak po nejakej dobe som sa práve rozhodovala, že čo by som tam chcela absolvovať, že áno, masáž, treba z nejaké kozmetické ošetrenie, alebo majú tam veľmi frekventované práve ošetrenie vlasov, vlasovej pokožky, a rôzne detoxikačné kúry a v rámci toho ma napadlo, že vlastne nejakú zdravotnú prehliadku, že vyskúšať ich spôsob vyšetrenia alebo práce, ako tam majú. Takže sme išli na jednu kliniku, kde sme sa teda dopredu objednali, v podstate to bolo ako všeobecná prehliadka, s tým, že sme došli na recepciu, tam to bol taký jeden dlhý stôl, kde bolo asi 5-6 tých ako recepčných, takže každá si nás zobrala, bola som s kamarátkou a dali nám najskôr vypisovať dotazník na tablete, ktorý bol veľmi podrobný, takže asi 20 minút sme ho tam vypisovali, vyplňovali, kde sa nás pýtali na samozrejme, náš zdravotný stav, nejakú históriu a v rámci rodiny. Potom nás sa aj pýtali práve aj na mentálne zdravie, čo ma milo prekvapilo a potešilo. Potom sme dostali taký úbor, takú rovnošatu, nohavice na gumičke, vrch sme mali taký na zaväzovanie, dostali sme kartičku na krk, jak taký skipas a s číslom, čo bolo aj číslo našej skrinky. A potom s touto kartičkou sme vlastne behali práve po doktoroch. A tá klinika, kde sme boli, tak to bola vlastne asi 12-poschodová budova a na každom poschodí bolo niečo. My sme sa väčšinou zdržovali na jednom poschodí a to fakt bolo, že jedna taká veľká čakáreň, v strede boli rôzne sedačky na sedenie. S nami tam bolo možno ďalších 30-40 ľudí, každý v tejto rovnošate, pyžame v podstate. A po okrajoch tam bolo asi zo 20 dverí a tam bol vždy nejaký iný doktor. Teda väčšinou doktorky, kde som bola ja. A bolo tam, ako absolvovala som a gynekologické vyšetrenie, očné, sluchový test, krv mi brali, potom tlak merali, hustotu kosti pozerali, boli sme na sonobrucha, rentgen hrude, mamografiu som mala, a ešte proste ďalšie veci a fakt, jak Ksenia povedala, že bola som tam v tej čakárni v úvodzovkách, neviem, 15-20 minút a už som bola v 5 dverách. A čo bolo teraz zaujímavé to, že každé teda tie dvere mali svoju nejakú tú čakačku, že tam bola tabula, tam sme si pípli kartičku, tam nás to zapísalo, potom sa tam to poradie posúvalo a išli sme dovnútra, kde sme si zase pípli kartičku. Doktor nás vyšetril a potom nám povedal, že do akých ďalších dverí máme ísť. A takto sme proste putovali a urobili nám tam asi 70 testov celkovo a boli sme tam 3 hodiny. A mali sme tam v dispozície i vodu na pitie, takže to sme si mohli tam kedykoľvek sa napiť. Všade v Koreji je Wi-Fi, takže všetci aj ľudia v čakárniach boli proste na telefónoch, na Wi-Fi.
A vždy tí doktori, keď potrebovali, aby sme ten telefón nemali, tak vždy tam mali košíček, že sa si to prosím odložte, hej. Takže mali to tam veľmi efektívne akože spravené, takže to bolo tiež také zaujímavé vidieť, že akým spôsobom to A funguje. řekla bys, kolik to stálo, těch 70 vyšetření? Vlastně to jste teda měli během, dejme tomu, 2 hodin? Tak 3 hodín, asi celkovo 3 hodiny to bolo a my sme platili za to 300 €. Čili 7,5 tisíce korun, což já si myslím, že je úžasná cena na to, že to bylo rychle, efektivně a říkala si, že za 2 týdny vám přišly mailem výsledky, viď? Takže ako rýchle, efektívne, všetko pod jednou strechou. A teda bola to klinika, nebola to nemocnica. Možno niekde to majú lacnejšie, možno niekde to majú drahšie, neviem. My sme si zvolili túto, že sa mi to páčilo, jak to majú všetko popísané a tak. A fakt teda potom za 2 týždne nám prišli výsledky e-mailom v PDF dokumente, ktorý bolo to po anglicky a malo to nejakých 37 strán. Takže rôzne proste tie parametre aj zhodnotené, že čo je kvázi už nie celkom OK, čo je stále v poriadku, čo s tým treba nejakým spôsobom robiť, že či sa treba obrátiť na nejakého špecialistu, či to horí, alebo je to v poriadku vzhľadom na tie parametre. Takže to bolo tiež také pre mňa zaujímavé vidieť. Tak to je zajímavá událost, která se tam byla. To je hezký. Ty si to opravdu užila plnými doušky, je to tak? Úplne. A čo ešte môžem povedať takto na záver je, že my sme tú našu trasu vlastne začínali na juhu v meste Busan, ktoré je vlastne druhé najväčšie mesto. To letisko Incheon je hodinu od hlavného mesta Seoul, čo je stále na severe a my sme šli fakt až dole. A viem, že to bol, tuším, 3. deň, jak sme tam boli, že som sa tak večer potom ešte prechádzala sama po okolí nášho aj hotela, lebo som tam bola proste zorientovaná, že vlastne za 3 dní som si zvykla totálne na to, ako funguje ich MHDčka a ako funguje metro a celkovo, že ako sa tam pohybovať. Takže ja som po 3 dňoch aj písala mojej učiteľke práve korejčiny, že už sa cítim ako domáca. A takto, jak som sa tam večer prechádzala po tom okolí, tak zrovna nad našim hotelom to bol taký jeden z ďalších kopčekov a tam bola taká ako vyhliadková väža, kde sme boli aj počas dňa a potom som tam bola aj vlastne večer, lebo tam bola kvázi ako svetelná show, že každý kútik bol nejakým spôsobom osvetlený, aj tá väža priamo. A ja som tak zabrúzdala do jedného práve nejakého kútika, kde boli aj lavičky a zrovna tam boli síce také prítmy, ale boli tam také ako malinké svetielka. Ja som si tak proste sadla kvázi do tmy, tie svetielka tam boli, že som si konečne tak fakt na chvíľku vydýchla po tom všetkom chodení a normálne som úplne, na mňa to tak celé doľahlo, že páni, že ja som fakt tej Koreji, že ja som tu fakt, ja sa tu prechádzam, úplne tak ten pocit ešte viacej mnou prestúpil, že som sa proste od šťastia rozplakala. Ja som tam možno asi 10-15 minút vlastne z toho dojatia tak plakala úplne, že wow, že ja som tu fakt, tak to bolo úplne fakt mega úžasné. A plus ešte o pár dní na to sme si aj požičali auto, takže som tam šoferovala auto 2 dní. A vtedy som si tiež hovorila, že sme vlastne išli z juhu, z Busanu na sever do toho hlavného mesta. A vtedy som si fakt hovorila, že ty kokso, ja šoferujem auto v Južnej Kórei, to je husté. Takže to bolo fakt také mega. To je krásný. Když to shrneme, to dnešní povídání, tak pojď mi zkusit vypíchnout, ty máš těch prožitků strašně moc, ale takový ty 3 hlavní věci, které tě fakt vzaly jako za srdce, co bys doporučila tam navštívit případným zájemcům, kteří by s tebou třeba i mohli jet, že? Příště. No, záujemcov si vyberám veľmi poctivo. Čo by som vypichla?
celá tá krajina je veľmi pestrá. To znamená, že ľudia, ktokoľvek by tam chcel ísť, tak si tam podľa mňa nájde to svoje. Takže ja to veľmi odporúčam už len z toho, že je to úplne niečo iné ako u nás, že je to proste iná kultúra, iná atmosféra. Takže už len za mňa, za kvôli tej atmosfére, vlastne vlastne pohostinnosť tých ľudí, a taká láskavosť a ústretovosť tých ľudí. Zároveň je tam veľa prírody, takže tí, čo milujú prechádzky a hory a vlastne možno aj lezenie, tak si tam tiež nájdu to svoje. Takže sú tam aj rôzne ľahké túry, trasy, aj veľmi náročné. Aj priamo v meste je niekoľko parkov, parčikov, malých kopčekov, väčších kopčekov, alebo mimo mesta oveľa veľkých kopcov. Zároveň je tam veľa múzeí, kultúrnych pamiatok, zároveň je tam aj veľmi moderné, takže je tam veľa... Baterka. Takže je tam aj veľa toho, že diskotéky a tak, shoppingovanie, takže každý si tam nájde to svoje. Tak jo, abyste nám dámy nevypadly, tak to dneska ukončíme. Já ti moc děkuju za dnešní rozhovor. Bylo to naplňující. Mohli bychom se tady bavit další hodinu a určitě bys nám skrze obrazovku předala strašně moc věmů. A my se budeme těšit příště zase na viděnou a příští týden nás čeká Pavel Droba. Takže kdybyste měli, přátel, nějaké otázky, tak pište do direktu a budeme se těšit příští týden. Mějte se hezky. Ahojte, tešilo nás. Nashledanou.